darčeky, darčeky, darčeky. Všade ponúkajú kopu darčekov. Nie je to čudné? Tak vy si idete otvoriť účet a oni vám stále dookola hovoria o darčekoch. Ale ja darčeky nepotrebujem. Mne stačí účet, s ktorým môžem získať odmenu za platbu kartou, výhodne sporiť a ušetriť na úvere. Ak chcete vedieť, aké výhody môžete získať s osobným účtom, pozrite si tieto videá.